Prenesme sa na chvíľu do 18. storočia a zahľaďme sa pozornejšie do krásy týchto troch objektov. Máme tu čalúnené kreslo, dvojmiestnú pohovku a sedadlo taburet z obdobia rokov 1760 až 1770. Obdivuhodné kúsky však. Kreslo napríklad predstavuje typ francúzskeho reprezentačného nábytku, vyrobeného v klasicistickom štýle francúzskeho kráľa Ľudovíta XVI. Jeho kostra je z lipového dreva, pozlátená 24-karátovým zlatom, bohato zdobená jemným kvetinovým dekorom. Štyri stĺpikovité nôžky kresla sú zdobené kanelážou, vyrezávaným perlovcom, listami, kvetmi a rozetou. Kreslo je čalúnené krémovým, ručne vyšívaným atlasom. Na operadle aj sedadle je motív štylizovaných kytíc z kvetín, ruží, konvaliniek doplnený modrými stuhami. Vedeli ste, že toto kreslo je súčasťou salónnej sedacej súpravy, ktorú dala vyrobiť rakúska panovníčka Mária Terézia pre svoju najmladšiu dcéru Máriu Antoanetu ako svadobný dar, keď sa v roku 1770 vydávala za budúceho francúzskeho kráľa Ľudovíta XVI. Súčasťou súpravy bola tiež táto elegantná čalúnená pohovka a sedadlo. Všetky tieto vzácne umelecké diela pochádzajú z dielne vtedajšieho nábytkárskeho majstra Georga Jakoba. Zo spodu sedadla je umiestnená i značka výrobcu, pečiatka s iniciálkami JG a korunkou. Pohovka je menšia, dvojmiestna, stojí na šiestich rovnako bohato zdobených stĺpikovitých nôžkach. Čalúnená je bielokrémovým atlasom, s ručnou výšivkou štylizovaných kvetov, ruží, konvaliniek, listov a kvetinových košov. Táto technika, použitá aj na kresle a sedadle, sa nazýva ihlomaľba. Operadlo zdobí opäť veľmi precízna výšivka kvetov. Po celej šírke sedadla pohovky je veľký odnímateľný vankúš s vyšívanou bohatou kyticou kvetov v košíku. Čalúnenie na pohovke pochádza z textilnej manufaktúry Filipa de la Salle v Lyone. Taburet je čalúnený bielým vyšívaným atlasom, drevo a pozlátenie je rovnaké ako pri kresle. Nohy taburetu sú v tvare X, sústružené, zdobené kanelovaním a vavrínovými vetvičkami. V strede sú spojené klbovým spojom vo forme kovového zdobeného čapu. Sedacia časť má obdĺžnikový tvar. Túto honosnú salónnu sedaciu súpravu získal posledný užívateľ Sveto-Antonského kaštieľa, niekdajší bulharský cár Ferdinand Sachsen Coburg Gotha na aukcii v Paríži, pravdepodobne v rokoch 1920 až 1930. V súčasnosti je súprava umiestnená v Múzeu Svätého Antona.